Vážené dámy, vážení páni, lesu zdar. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na našom mítingu. Som veľmi rád, že medzi nami prišli odborníci z Ústredného kontrolného skúšobného ústavu poľnohospodárskeho, ktorých srdečne vítam, všetkých kolegov osobitne vítam. Pani magistru Gurskú Krajčovičovú, riaditeľku odboru registrácie pesticídov. Je to téma, o ktorej by sme sa chceli dneska venovať a je to otázka nasledujúceho výskumu na rastovo-retardačnú aplikáciu na trávy. Z Bratislavy pani inžinierku Jelokovú a pána inžiniera Domaníka, Ústredný kontrolný skúšobný ústav poľnohospodársky. Čo sa týka aplikačných zariadení, tak na Slovensku zatiaľ, ktoré môžeme používať, sú vlastne plošné aplikačné zariadenia Rosiče a Moričky osív. Drony zatiaľ sa nemôžu používať na prípravku na ochranu rastlín. Toto je ešte vlastne taká malá hudba budúcnosti, aby sa aj ďalšie štáty Európskej únie vlastne na tom zhodli a vytvorila sa nejaká tá norma na túto kontrolu týchto dronov. Čo sa týka aplikačných zariadení, každé aplikačné zariadenie musí byť zapísané do zoznamu evidovaných typov. Takto sem to musia, ak sú plošné postrekovače, rosiče, moričky, ale musia tu byť aj, čo sa týka lesníkov, ktoré používajú ručné aplikačné zariadenia, ktoré väčšinou nie sú zapísané, takže ak by prišli fitoinšpektori, tak môžu im udeliť pokutu až 3300 eur. Takže na toto si treba dať pozor a ak nemáte zapísané tieto aplikačné, treba si to dať zapísať. A môžete používať iba evidované aplikačné zariadenie, tak jak poľnohospodári, ktorí majú všetky aplikačné zariadenia, by mali mať zapísané. V budúcnosti, čo sa týka dronov, aj tento výskum by mal vlastne zabezpečiť, aby sme našli všetky tieto vlastne špecifikácie, čo na tom drone treba kontrolovať. Ako už bolo spomenuté, je tam problém pri týchto dronoch ustalený tlak. Sú tam viaceré dízy, ktoré môžu byť, či sú klasické dízy alebo rotačné. Pri týchto musíme vedieť nastaviť konštantný prietok, aby udávalo dávku a musia sa vlastne stanoviť aj úlety dronov, keďže ten dron, klasický postrekovač, keď nám meria alebo strieka na cirka 50 cm nad porastom, dron je vo výške nejakých 4 metrov, tieto úlety môžu byť oveľa väčšie, takže musíme vlastne stanoviť nejaké tie metodiky a v budúcnosti aj vyhlášky aj na tieto úlety a hlavne na tú kontrolu tých aplikačných zariadení. Ale ja myslím, že v priebehu 5 rokov by sa to mohlo vlastne troška posunúť ďalej, aby sa vlastne tieto drony mohli aspoň na nejaké tieto výskumné účely alebo na nejaké výnimky používať, ale už ako je kolegovia spomínali, že 30-ka, 50-ka, už na čínskom trhe sa mi zdá, že je 150-ka, ktorá sa tlačí do Európy a každý tento dron má iné úlety. Sa mi zdá, že tá menšia 25-ka má iné vrtule, ako má táto 50-ka. Sú tam úplne iné tie turbulencie vetra, takže ešte aj na to treba dať vlastne si pozor a vlastne pri týchto driftách sa bude musieť stanoviť zase úplne iné požiadavky a tieto úlety odmerať na novo. Ak by ste mali nejaké otázky, tak kľudne sa môžete potom spýtať aj ohľadom zápisu tých aplikačných zariadení, ktoré sa používajú v lesníctve, lebo sa mi zdá, že aj v škôlkach sa používajú aj plošné postrekovače, takže aj tieto podliehajú vlastne kontrolám. Ďakujem pekne pánovi inžinierovi Domaníkovi. Ja budem veľmi rád, že pokiaľ sa nám podarí spustiť celý tento výskum, že by sme práve u ňoho v jeho laboratóriách začali krok za krokom tieto veci odvíjať. Skutočne nedokážeme tieto veci dotiahnuť do konca. Bez pána inžiniera Domaníka to určite nie. My sme už dlhé roky spolupracovali ohľadne veľmi zložitých aplikácií